Ale tak nás od malička učili, že Rusko bola krajina neobmedzených možností, že tam bolo možné všeličo. Vieš, ako to v Rusku. Podľa mňa to vystihuje príhoda najviac, že dvaja chlapi sedeli v kupe vo vlaku, cestovali spolu 3 dni, 3 noci. Potom už po 3 dňoch bolo jednému blbé, tak sa tomu prihovoril, že odkúda, vy odkúda? Z Moskvy do Vladivostoku. A vy odkúda? Z Vladivostoku do Moskvy. Sa postavili, objali. Kakája bolšaja technika. A sa hovorilo, keď dokonca bola aj taká kniha, v 50. rokoch vyšla balada o ruskom prvenstve, že Rusi vymysleli všetko. A na to konto sa potom hovoril vtip, ako Rusi vymysleli televíziu, že nejaký Ivan Vasilievič, neviem aký, preniesol obraz z jednej izby do druhej. Áno, na to si spomínam. Vynálezca zákona relativity bol Adin Kamenev. Ale dáš sa na to, no.